Ahojte, dneska tu budeme s mojou mladšou sestrou. Ahojte. Nikolkou. Takže, tak. Poviem vám, čo dneska budeme robiť. Nie len podľa tejto A ja paletky. chcem ty moje. Nie len podľa tej paletky, ale aj podľa iných paletiek. Ona bude stopovať a bude si vyberať čísla. Mne sa ľúbi táto vúzová. Tá vúzová. Táto ružová sa jej ľúbi. Dobre, takže. Mamalujem. To teba mamalujem. Nie, ty si vybereš číslo. Dobre. Od 1 po 66. Od 1 po 62. 6. Od 1 po 66. Dobre, no vyberaj si. Tak od 1 66. Áno, no vyber si. No a jaké číslo tam môžem vybrať? Hoci aké. Môžeš jednotku, dvojku, trojku, štvorku. Tak ja si prosím, ja mám 5 rokov, takže teraz ty, tak. Pomýlila som sa. No, takže štvorka. Bude to štvorka? Áno. OK, takže na oči, ako očné stiene, si dáme Čo sú očné stiene? Mamina mi hovoria, že sú to očné tiene. Nie stiene. tak tiene. Tak to je taká telová. Takáto. Som ťa telovú. Mini zrkadielko. Práve použijeme. Ale to je taká sita. To je až taká trošku do oranžová. Takže tak. Vidíme sa. Takže ja už som. Nič neuvidíte, lebo to není poriadne vidieť. Napíte sa, dávam chvíľu.